Starý človek chcel mať hromadu peňazí, byť vysoko vážený a veľmi slávny. Bol chytrý a dokázal veľa, ale separoval seba od zdroja a ten ťah není správny. Rozmýšľa iba ako viac zarobiť, lebo ovláda ho šialený, strašný chtíč. Narastlo mu ego väčšie ako malo byť a teraz nevidí nikoho, iba vlastný ksicht. Ale už je na smrteľnej posteli, končí, odchádza na večný spánok. Je psychicky chorý a žije v ilúzii, preto v novom svete už nemá na vládu nárok. Prichádza nový človek a ten vyženie ten starý zápach ako svieži Vánok. Na nás je urobiť mu cestu a postaviť základy pre tento vzdušný zámok. Minulosť je mŕtva, či krásna, či zlá bola, nemá žiadnu moc, pokiaľ nedáš ju sám. Sila je v prítomnosti a keď ju hľadaš niekde inde, má zlú správu, nenájdeš ju tam. Tu a teraz jediný čas, jediné miesto, niekde tam vnútri aj ty isto vieš to. Možno akceptovať nedokážeš to, ale takéto pravidla má časopriestor. Neverím na šťastie, na ktoré musíš čakať, kým do života ti konečne ono vstúpi. Pokiaľ ideš za niečím vytrvale s nadšením, to more sa pre tebou rozostúpi. A aj keď si jediný, kto vidí tú pravdu, tá pravda je stále pravda, aj keď nechápu a smejú sa na tebe, lebo nemáš dôkaz. Ja keď zem bola plocha a ľudia zabíjali za tú ilúziu, že ich Bohom stvorený svet je ten vesmíru stred. To je veľká hlúposť, ale pravda je, že každý nosí v sebe jeden vesmíru stred. Toto je to miesto, odkiaľ svieti svetlo a keď sa ty vrátiš znova trocha sem, uvedomíš si, že to, čo sa tu odohráva teraz, je nová plocha zem. A ľudia sa zveria, že sú najmudrejší a majú prispôsobovať prírodu sebe. Miesto, aby zladili sa s ňou, idú proti nej a uznaj, že to im tú veľkú výhodu bere. Nepotrvá už dlho tá ľahostajnosť, tá pravda sa chystá prísť na verejnosť. Budú sa jej smiať, budú sa s tým biť a nakoniec to príjmu ako samozrejmosť. A prví noví ľudia už vidia tie záblesky svetla, ktoré sem nesie poznanie. Nový človek hovorí životu áno, ale to ešte neznamená, že nepoznanie. Najviac zo všetkého cení si vedomie, vie, aké nebezpečné je nevedomie a že najväčší mýtus na šírenie strachu je hra na zlé svedomie. História ľudstva je smutný príbeh, už 1000 ročia tu zomierame v boji. Vyzerá to, že fakt asi milujeme vojny, keď do vojny posielame svojich. Konečne je ten mier na dosah, lenže my si tie bodky odmietame spojiť. Byť či nebyť, v akom svete žiť, každý musí zvoliť, na ktorej strane stojí. Nový človek už pozná tajomstvo, ktoré to prekliatie zruší. Aby na tejto planéte nastal mier, musí človek nájsť pokoj v duši. Tie špekulácie a tie manipulácie už nemusia byť súčasťou evolúcie. Dosť bolo už tejto zlej vibrácie, my žijeme tu v časoch revolúcie. Niečo ako keď vyrastol prvý kvet na planéte, kde rastla iba tráva a burina. Niečo ako keď prvá opica pochopila, že nemá 4 nohy, ale 2 a že 2 ruky má. Tentokrát ľudia už konečne zistia, že všetci tu na zemi sú jedna rodina. Bieli, čierni, žltí, červení, bratia a sestry, ten istý Boh nás objíma. Čoskoro už prídeme na to, že je to všetko jedno, aj keď to ešte necítime dnes. Máme tu pravdu priamo pod nosom, no my tu pre tie stromy nevidíme les. A jediná cesta je cez toho človeka v zrkadle, ale ne s egom, ale bez. Aby nás odpúšťaniu a vďačnosti nemusel učiť pes. Telo je úžasná vec, ale je to iba schránka, niečo ako skafander. Bez duše neznamená viac ako kus mesa, duch je to, čo mu dáva charakter. A keď je pekná duša, tak je krása v domove. A keď rodiny sú v pohode, je pokoj v krajine. A keď v zemi je pokoj, tak sú všetci kľudní. A je mier medzi ľuďmi. Život, ak ho poznáme, končí, ale to tiež znamená, že sa otvárajú nové dvere. Ideály boli podsúvané, ale tie si už ľudia sami vytvárajú v novej ére. Vyberajú svoj smer energie svojou pozornosťou, tým, čo nosia v hlave, tým, o čo prosia práve. Takže modlia sa, len nech to robia správne. Daj Bože, aby vedel som si vážiť každý nový dôvod na úsmev. Aby som videl moje chyby ako výzvy, ako nájsť nový, keď starý spôsob neúspel. Daj mi oči, ktoré vidia tú krásu, nech nehľadám spásu na nebesiach. Viem, že to nebo aj to peklo je v mojich cnostiach a v mojich nerestiach. Snívam, ako by som mal žiť už navždy, ale žijem, ako by som žil posledný deň. Každý je prvý a posledný svojho druhu, každý jeden je posvetný, viem. Chcem len zanechať tento svet do niečo lepším, ako bol, keď som prišiel. A som rád, keď som niečím prispel a nezhodil ho nižšie, ale zdvihol ho vyššie. A nejde tu o to, či chodíš bosý alebo nosíš oblek. Nejde o pohlavie, rasu, národnosť, vierovyznanie a nejde o vek. Srdce pozná tú správnu cestu a objaviť ju môže ktorýkoľvek. Buď dobrý človek, aj ty si nový človek. Nový.
dib dib